Ahojte. Mnohí zákazníci sa nás pýtajú, či je vhodný ľad na pokožku. No, odpoveď je na základe toho, či ju používate každý deň, alebo je to len občas. Zoberme si napríklad ľudské telo. Pokiaľ sa idete otužovať tak raz za pol roka alebo raz za 3 mesiace, tak je to v poriadku. Telo sa regeneruje, spúšťajú sa obranné mechanizmy a reparačné organizmy v tele. No ale pokiaľ by ste to robili každý jeden deň, tak telo bude oslabené a takisto imunita miesto toho, aby sa zvýšila a posilnila, tak imunita bude slabnúť. No to isté sa deje aj s kožnou bariérou. Pokiaľ používate ľad každý deň na pokožku, tak sa mení štruktúra kožnej bariéry a kožná bariéra ako keby slabne. Keď to budete robiť taký prvý týždeň, áno, budete badať zmeny. Pokožka bude krásna, červená, napnutá, ako keby hydratovaná, no lenže pokiaľ to budete robiť dlhodobo, tak tá kožná bariéra sa poškodí a môžete mať potom rôzne citlivosti, napríklad na chlad, alebo vaša pokožka bude pri určitých látkach začervenaná. Preto to neodporúčame každý deň. Pokiaľ chcete podporiť cirkuláciu pleti, skúste ju podporiť červeným svetlom. No ako veľmi dobre viete, ja som zastanca laserového červeného svetla, ktoré používam každý deň 5 minút. Pokiaľ máte žehličku na pleť, používajte červené svetlo do žehličky, treba používať aspoň tých 10-15 minút na prekrvenie pokožky. Prekrvenie pokožky je dôležité, ale robte to takým spôsobom, ktorý nepoškodzuje kožnú bariéru. A ako veľmi dobre viete, červené svetlo, pokiaľ sa takisto neprestimulujete a nebudete to robiť od rána do večera, ale každý deň v malých dávkach, tak sa neprestimulujete a budete podporovať zdravie vašej pokožky a vašej kožnej bariéry. Ahojte.